Myslíte, že to zranenie z úvodu prebolelo? Nech sa páči. Viditeľne máme kontrolu stredu ihriska, pretože tam pracuje pätica našich hráčov proti štvorici českých hráčov a v tejto fáze zápasu je to veľmi citeľné. A hlavne to, že naši hráči sú veľmi pohybliví v strede pola. To nebol faul, máme šancu. Filip Hološko, Filip, Šesták, prihraj Stanko, gól! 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 Slovensko vyhráva na Letnej 1-0 a náš východňarský odkaz Stanko, dobre si zrobil, vyhrávame 1-0. Pozrite sa na to, hrubá chyba českej obrany. Víťazný súboj Šestáka, ktorému potom dal loptu Hološko. Stanko Šesták vystrelil pomedzi nohy Zdenka Grigeru do protipohybu Petra Čecha a náš sen sa stáva skutočnosťou. Strieľame vedúci gól na pražskej Letnej. Počúvajte, ako to znie. Československo 0-1. Milan Lešický. Áno, bola to akcia Šestáka, ktorý si loptu vybojoval v hlavičkovom súboji, narazil, prebral, otočil sa a vystrelil. Nebola to tvrdá strela, ale bol to taký ten správny fotbalový gól. Nebol to faul, ale offside, preto majú loptu českí hráči. Martin Škrtel dominuje v našej obrane. Hamšík. Bol predtým faulovaný Martinom Feninom. Španiel Undiano Majenko. To postrehol a pozor, máme šancu. Jendrišek nedal. Jendrišek, gól! Gól! 2-1 gól! 83. minúta, Slovensko vyhráva 2-1. Erik Jendrišek, druhý Vajsov zázrak. 2-1. Karhanová rozohrávka, hrubá chyba českej obrany. Griger asi nerozumel s rozehnalom. Čech ešte zachránil pri prvej Jendriškovej strele, ale útočník Kaiserslauternu popod jeho telo zasúva loptu do siete. Slovensko má na dosah svoj historický kvalifikačný výsledok na ihriskách súperov najtvrdšieho rangu. Vyhrávame na Letnej 2-1. Čech čaroval, ale potom mu Jendrišek predsa len kúzlo vzal. Šesták a Jendrišek. Vyhrávame 2-1, vážení športoví priatelia. Držte doma palce, aby sme tento tesný náskok držali dlhšie ako v prvom polčase, aby sme to dotiahli do víťazného a úspešného konca, aby sme si z Prahy, z českej metropoly odviezli 3 body. Tak je to ako zo správky, tento záver, ale ešte nie je koniec.